Elena Baraksanovová, nováčik v družstve Sovietskeho zväzu, predvádza vo svojej zostave veľmi náročný, rovnovážny cvičebný tvar, stojku na rukách s prehnutím. Takéto tvary a ďalšie vykonávané bez obratov tvoria v súčasnosti len 8,5% z obsahu vykonávaných cvičebných tvarov na kladine. Záver zostavy u tejto gymnastky je premet bokom s polobratom a dvojité salto vzad s krčmo s celým obratom. Tento záver patrí v súčasnosti medzi najobťažnejšie, o čom svedčí skutočnosť, že na posledných majstrovstvách sveta v roku 1983 ho zacvičili len 2 gymnastky. Pri záverečnom salte sa však dopustila chyby, čo zapriečinilo neistý doskok a tým aj zníženie ohodnotenia zostavy. Naša Hanka Říčná predvádza veľmi náročnú zostavu, ktorú zacvičila so značnými chybami. V jej zostave sú náročné väzby, cvičebné tvary, a to premet vzad, naskočený premet vzad, roznožmo a salto vzad s krčmo, potom naskočený premet vzad, roznožmo a naskočený premet vzad, roznožmo do sedu, roznožmo. Originálnym rovnovážnym cvičebným tvarom je jej stojka na rukách roznožmo s maximálnym prehnutím a vychýlením paží vzad. Hanka Říčná sa touto zostavou presadila už na majstrovstvách sveta v roku 1983, kde získala cennú striebornú medailu. Úzka oporná plocha vyžaduje od gymnastky maximálnu súhru pohybových schopností a psychických vlastností. Preto gymnastky tomuto náradiu v príprave na preteky venujú väčšiu časť tréningových jednotiek. Tak napríklad Hanka za celé obdobie pred majstrovstvami sveta v roku 1983, teda od januára do konca októbra, zacvičila 495 krát celú voľnú zostavu, čo predstavuje 51% z celkového počtu zacvičených zostav. Ako záver zostavy Říčná cvičí obťažnú väzbu, premet bokom s polovratom a dvojité salto vzad s krčmo, v tejto zostave však s neistým doskokom. Tento záver nachádza stále širšie uplatnenie medzi svetovými gymnastkami. Totiž na majstrovstvách sveta v roku 1981 končilo týmto cvičebným tvarom len 13 gymnastiek, ale na majstrovstvách sveta v roku 1983 už 46 gymnastiek.